Tak sme vo výške 3000 metrov nad morom a tu zrazu vidíme baníkov, alebo ako ich nazvať. A ťažia v tejto výške, takomto tuneli, minerál abarit. To je ten tunel, toto sú ich stroje pracovné. Vysoká bezpečnosť pri práci tu je. A v takomto tuneli dlhom, tu vonku je teraz asi tak 16 stupňov, ale znútra tu už cítim, podľa mňa vychádza tak maximálne 4 stupne z tohto tunela. Takýto tunel, ktorý vedie neviem až kam. Sa to tu aj ozýva. Dnes asi nepracujú, keďže je sobota. Tu majú všelijaké motory. Aspoň majú pekný výhľad, keď vyjdú von z bane.